Katka je vlastne spolutvorkyňa nášho mobilného hospicu Most domov, v ktorom pôsobí od roku 2022. A práve vnímam, že cez svoj osobný príbeh, ktorým si prešla stratou svojho otca v domácom prostredí, kedy na celú situáciu boli sami doma s mamou a nevedeli sa vlastne dovolať pomoci, tak cez túto situáciu je ona ten človek na tom správnom mieste, že vlastne vie nacítiť, čo tí pacienti a rodiny, ktorí k nám volajú, tak ozaj potrebujú. A tým, že to takto vie, tak vlastne robí úplne všetko preto, aby to vlastne dostali. A celá tá jej, poviem, že administratívna činnosť, ktorá sa skrýva za tou prácou nás, zdravotníkov, a je práve to, cez čo my môžeme konať. Že keby sme nemali ju, tak my ako zdravotníci, lekár a sestra by sme len tak bezbrane tam mohli stáť. Ale všetok ten materiál, lieky, financie, organizáciu, administratívu, všetko zastrešuje ona. A my tam prídeme a môžeme vykonávať čisto iba to, že sme tam pre tých pacientov, pre tie rodiny a vieme dať im to, čo potrebujú z veľkej časti vďaka nej. Prečo má Katka Habláková srdce na dlani? Má ho preto, že je vytrvalá, proste naozaj veľmi vytrvalá vo svojej činnosti. Pre ňu neexistuje niečo, že nedá sa. Keď sa vyskytne problém, tak ona má hneď milión riešení, ako to spraviť a ako nám s tým všetkým pomôcť. A naozaj skrz cez tú svoju empatiu a súcit vie pomáhať tak jak nám, tak aj cez nás tým pacientom. Kati, tak ja by som ti aj touto cestou chcela zo srdca poďakovať za to, že si s nami, že kráčaš po tejto ceste Mostu domov a verím, že na tejto ceste zdoláme všetky prekážky, ktoré nám budú stať v ceste a vydržíme spolu čo najdlhšie. Som veľmi rada, že tak ako jedna moja kamarátka povedala, že každé občianske združenie by malo mať takú Katku, tak ja som rada, že si s nami. A z celého srdca gratulujem k tomuto oceneniu, lebo si ho ozajsky zaslúžiš. Ďakujeme.